Moje meno je Henrieta Hrinková, študujem žurnalistiku 4. ročník. Mnohí sa nás pýtajú, prečo sme sem vôbec prišli, o čo nám ide, či tu chceme robiť bordel, hatať dopravu alebo tak. Nechceme nič také. Zajtra je Medzinárodný deň študentstva. Chceli sme si ho takto pripomenúť. Proste chceli sme vytvoriť taký nemý symbol toho, že ako mládež tu v tejto republike, konkrétne i na Slovensku, lebo sme tu v Bratislave, existujeme. Máme nejaké práva, máme preložiť nejaké povinnosti, ale chceme tým vyjadriť, že sa na nás nemyslí. Nemyslí sa nám tam v prvom slova zmysle. Konkrétne čo? Cieľom, alebo takým zjednocujúcim cieľom je školská reforma. Veľa sa o nej hovorilo, veľa sme besedovali, boli ankety, pedagogické konferencie. Osobne sme sa mnohí hlásili a osobne pred tými a tými zodpovednými ľuďmi. Nič sa však dovtedy absolútne nezmenilo, nestalo. Proste áno, oni nás vypočuli, to si vážime, ale čo ďalej? Tak chceme týmto fakt nemým gestom ukázať, že nám záleží na to, ako študujeme, prečo študujeme, aby tento život na vysokej škole mal nejaký zmysel. Ja to aspoň cítim takto. Môžeme? Súdruh, počkajte chvíľu, súdruh, budete to rušiť, potom si poviete svoj názor. Vydržte, neviete, s kým hovoríte. Môžeme? Môžeme? To mi je jedno. Znižiť rozsah vyučovania spoločného základu. Ale vyrušuje. Znižiť rozsah vyučovania na internátu. Objektívne učebnice, čo sa týka oblasti filozofie, sociológie, psychológie a podobne, všetky humanitných vied, histórie. Proste, čo sú skripta v oblasti filozofie, to je všetko neobjektívne. To je všetko marxisticko-leninská filozofia, alebo lepšie pseudo-marxisticko-leninská filozofia. A existencionalisti Tomáš Akvinský, Dun Scotus a podobní filozofi sa úplne preskakujú, alebo sa o nich mlčí. To je jedno. Ja by som prosil zriadenie dobrovoľnej vojenskej služby, pretože takáto vojenská služba, aká je teraz, nemusí vyhovovať všetkým mladým mužom v tom veku. Potom by sme sa pripojili. Ja by som chcel pluralizmu v mládežníckych organizáciách, lebo socialistický zväz mládeže nereprezentuje všetku mládež a preto aj menšiny mládeži, ktoré chcú sa do politického diania, aby mali svoje organizácie. To je moja požiadavka. Ešte chce niekto niečo povedať? Ja by som povedal, ako profesor lekárskej fakulty, by som sa konečne rád dožil toho okamihu, kedy sa budú prijímať konečne ľudia, ktorí na to majú vedomosti, nie financie. A to hovorím nie v mene svojom, ale v mene tých, ktorých žiaľ budú musieť liečiť a ako všetci vedia, je to katastrofálne. Bravo. Nech sa povie našej mládeži konečne pravda o našej histórii a o našej súčasnosti. Dovolite ešte jednu otázku. Zaručite nám, že v podstate naša otvorenosť nebude nejako zneučitá, nebude mať následky? Ja verím, že nie. On verí, že nie. Ako si predstavujete ďalší dialog v divadle, ďalší dialog takto na uliciach? V prvom rade prišiel som sem preto, že som nadšený doterajším dialogom, správnym dialogom, že sa dalo voľnosť ľuďom, mladým ľuďom, starším ľuďom, aby sa vyslovili. Prepáčte, som zrušený, ako každý občan tejto republiky, myslím si. No a želám si, aby dialóg prebiehal pri takom rozume, tak kľudne, ako prebiehal doteraz. To je všetko, čo som povedal. Čo si myslíte, čo sa zanedbalo v predchádzajúcom období, v predchádzajúcich rokoch v dialógu? Tak predovšetkým myslím, že úprimnosť, otvorenosť a zavládol strach, opatrníckosť a doviedlo to až k dnešku. Ja si myslím, že do budúcna tieto vlastnosti samozrejme nevyhynú, ale v každom prípade ich bude menej a musíme sa to snažiť, aby sme ich vykynožili. Ako môžu herci prispieť, alebo akým spôsobom chcú herci štrajkovať, akým spôsobom podporia štrajk, v akom duchu, v akom zmysle? No však to vidí každý, nie? Teraz keď zvučia sirény, zvonia zvony, odspievali sme si našu štátnu hymnu, pravda, že v inej situácii ako
obyčajne je to naozaj mimoriadna udalosť, za ktorou stojí túžba všetkých ľudí. A my sa k tejto túžbe, ako ľudia, ktorí niečo cítia a hádam si aj niečo uvedomujú a niečo chcú aj svojou prácou, svojim celým tvorivým životom prenášať do hľadiska medzi ľudí, pretože to je naše poslanie. Takže jednoznačne, s krásnym pocitom. A dovolte mi, aby som v tejto chvíli povedal, teda vyslovil svoj veľký hold našej prekrásnej, nádhernej mládeži, ktorá nás prekvapila, vlastne prekvapila celý svet svojim postojom jednoznačným, ktorý je absolútne čistý. Pretože vyviera naozaj z čistého srdca, z obyčajnej túžby žiť normálne, slobodne, aby nebola tak deformovaná, ako sme boli deformovaní my. My sme si to často ani neuvedomovali a pri najlepších snahách potom sme napáchali veľa škody, veľa chýb. A keď by sme išli viacej do minulosti, boli to aj ťažké chyby, aj dokonca aj ťažké zločiny. A ja by som nechcel, a nikto z nás, aby sa narušil ten normálny základ ľudského života. Túžba po kráse, po dobrom živote, plnom lásky v každej podobe. A toto základné bolo žiaľ do dnešných dní často kruto pošliapávané. Svitla nádej, že sa to už nikdy nebude opakovať. Tu sa na námestí Slovenského národného povstania v Bratislave sa situácia v podstate zmenila. Ako počujete, prítomní tu teraz spievajú československú štátnu hymnu. Na meste sa celkom zaplnilo, odhadujem to na 50-60 tisíc ľudí. Skandovali tu heslá slobodu, slobodu, v jednote je sila, demisiu, demisiu, a trošku si vypočujte zo zborového spevu československej štátnej hymny. Toľko teda z Bratislavy a odovzdávam slovo do ďalších prenosových vlastí. Drahí spoluobčania, študenti, pokroková mládež, to, čo som si tu napísal, to je úprimné a odo mňa. Nechcem rečniť a bal by som sa aj teraz spievať, pretože mám rozochvené srdce. Pred takýmto davom som ešte nikdy nespieval. Chcel by som v krátkosti vám povedať to, čo cítim. S radosťou som sem prišiel k vám, spriameným a hrdým ľuďom, čestným, ktorí si každou minútou vybojovávajú svoju opravdovú, opravdenú a dlho očakávanú slobodu. Občianskej slobode sa dnes nádherne druží sloboda ducha, ktorá nám bola tak dlho odopieraná, ktorou sme však... Prosíme lekára. Lekára prosím, pred Kamzík. Vytvorte koridor, už ide lekár. Už netreba. Už je tam, ďakujeme. Prepáčte, to sa nám stáva.
občianskej slobode sa dnes nádherne druží sloboda ducha, ktorá nám bola tak dlho odopieraná, ktorú sme však vytrvalo hľadali a dnes sme ju konečne našli. Často sa ma vo svete spýtujú, odkiaľ pochádzam, kde je moja vlasť. Úprimne túžim potom, aby už čoskoro svet vedel, že ja, Peter Dvorský, pochádzam z toho najkrajšieho, najslobodnejšieho a najzdravšieho kúta na zemi, z Československa. Najkrajší kút v šírom svete je moja rodná zem. Zelený sád v plnom kvete je moja rodná zem. Čierne hory pyšno stoja, až sa nebies dotýkajú. A pod nimi šíre polia kvetom posiate na zemi raj vytvárajú. Najkrajší kút v šírom svete je moja rodná zem. Zelený sad v plnom kvete je moja rodná zem. Tá jediná a nie iná má pre mňa toľko krás. A preto verným chcem jej ostať po celý čas. A preto verným chcem jej ostať po celý čas. Nech žije pokroková mládež, nech žije sloboda, mier a šťastie v našich rodinách. Zahrám vám pieseň, ktorú ste si včera so mnou spievali, ktorá vznikla na tomto námestí. Videli sme tých, ktorí vystierali ruky, mali ich prázdne a ešte bola tma. Po našich uliciach odtedy prešli veky, zobudili sme sa do zlého sna. Sme si lásku slúbili, pravieť pravdu len. Slúbili sme si vydržať, slúbili sme si nový deň. Tí mladí za nás vystreli prázdne ruky, za nás boli bytí, za naše mlčanie. Po našich uliciach odtedy prešli veky a zaznelo zlému posledné zvonenie. Slúbili
naša budúcnosť. Po celej tejto zemi podajme si ruky. Nevieri a strachu už ozaj bolo dosť. Slúbili sme si lásku, slúbili pravieť pravdu len. Slúbili sme si vydržať.